26. apríl 1986. Dátum, ktorý navždy zmenil svet. Keď dnes povieme Černobyl, väčšina ľudí si predstaví zničenú elektráreň, opustené mesto či ľudské nešťastie. Lenže Černobyl nie je zabudnutá vec. Dodnes, po 4 desaťročiach, sa o Černobyli píše, natáčajú sa filmy a seriály, vedie sa diskusia. A nie náhodou. Černobyl nám stále pripomína, čo sa stane, keď sa technológia, ľudská chyba a systémové zlyhanie stretnú v jednom okamihu. V Černobyli išlo o reaktory RBMK, grafitom moderované a vodou chladené kanálové varné reaktory. A práve táto kombinácia je pri pochopení havárie kľúčová. V bežných tlakovodných reaktoroch voda zároveň chladí a pomáha moderovať štiepnú reakciu, takže vznik pary zvyčajne prispieva k poklesu reaktivity. Pri RBMK reaktoroch však grafit zostával moderátorom aj vtedy, keď sa v chladiacej vode tvorilo viac pary. V určitých režimoch to znamenalo, že para neznižovala reakciu, ale naopak podporovala ďalší rast výkonu. Tento kladný dutinový koeficient bol jednou z hlavných technických príčin katastrofy. V noci z 25. na 26. apríla prebiehal na 4. bloku Černobylskej elektrárne bezpečnostný test, ktorý mal overiť, či dobiehajúca turbína dokáže po strate elektrického napájania ešte krátko zásobovať čerpadlá, kým nabehnú záložné diesel generátory. Pôvodne sa mal test vykonať už ráno 25. apríla, no dispečer požiadal o odklad testu kvôli vysokej spotrebe elektriny v sieti. Zníženie výkonu reaktora, ktoré bolo súčasťou testu, by mohlo spôsobiť nestabilitu a výpadky siete. Už tu začal sled udalostí, ktoré viedli k najhoršej jadrovej havárii v dejinách ľudstva. Postupným odkladaním testu sa menili aj pracovné zmeny. V noci, keď dostal test do dispečera zelenú, boli v blokovej dozorní operátori, ktorí neboli na tento test riadne pripravení. Až okolo 23. hodiny večer padol súhlas na ďalšie znižovanie výkonu. A práve tu sa situácia začala lámať. 26. apríla po polnoci mal byť reaktor stabilizovaný približne medzi 700 až 1000 MW tepelného výkonu. Lenže pri prechode medzi riadiacimi systémami o približne 0:30 v noci výkon namiesto kontrolovaného poklesu spadol až na približne 30 MW. To bolo extrémne nízko a pre tento typ reaktora veľmi nepriaznivé. V aktívnej zóne sa začala prejavovať tzv. Xenonová otrava. Jav, pri ktorom sa v reaktore hromadí xenon 135 a silno pohľcuje neutróny, čím dusí štiepnú reakciu. Obsluha sa preto snažila opäť výkon zvýšiť, čo bolo proti predpisom. V tomto stave sa mal reaktor úplne odstaviť. Aby sa podarilo opäť zvýšiť výkon, bolo potrebné vytiahnuť veľké množstvo regulačných tyčí. Reaktor sa síce nakoniec podarilo stabilizovať, ale len približne na 200 MW tepelného výkonu, teda výrazne nižšie, než bolo pôvodne plánované. Ešte horšie bolo, že takýto stav sa dosiahol za cenu porušenia prevádzkových limitov. Neskôršie výpočty ukázali, že o 1 hodine, 22 minúte a 30 sekunde bol počet regulačných tyčí v reaktore iba 8. Hoci minimálna povolená hodnota bolo 15. Inými slovami, reaktor sa už nachádzal v stave, ktorý bol z pohľadu bezpečnosti neprípustný. Napriek tomu sa test nezastavil. O 1 hodine, 23 minúte a 4 sekunde boli uzavreté prívodné ventily turbíny a začal sa samotný test dobehu turbíny. Turbína sa po odpojení od pary ešte chvíľu dotáčala vlastnou zotrvačnosťou a mala napájať 4 hlavné cirkulačné čerpadlá. Počas prvých sekúnd testu sa podľa neskôršieho hodnotenia parametre ešte držali v medziach očakávaných pre daný stav. Lenže reaktor už bol v nestabilnom režime. Nízky výkon, množstvo vytiahnutých regulačných tyčí, zložité hydraulické podmienky, vznik párnych dutín a k tomu všetkému konštrukčné vlastnosti tohto reaktora. To bola kombinácia, ktorá už nepotrebovala veľký impuls. Potom prišiel moment, o ktorom sa diskutuje dodnes. Podľa záznamu o 1 hodine, 23 minúte a 40 sekunde bolo stlačené tlačidlo AZ5, teda núdzové odstavenie reaktora. V normálnej situácii by to znamenalo zastavenie štiepnej reakcie a pokles výkonu. Lenže reaktor mal zásadnú konštrukčnú chybu. Spodné časti regulačných tyčí boli zakončené grafitovými špičkami. Pri zasúvaní tyčí do aktívnej zóny tak v prvom okamihu nevznikol útlm, ale na určitých miestach naopak krátkodobé zvýšenie reaktivity. A presne v tejto chvíli, už aj v tak nestabilnom reaktore sa situácia vymkla spod kontroly. Už o 3 sekundy neskôr, teda o 1 hodine, 23 minúte a 43 sekunde, systémy zaznamenali prudký nárast výkonu. Palivové kanály začali praskať, tlak v reaktore rastol a celý proces sa rozbehol tak rýchlo, že už ho nebolo možné zastaviť. Nasledovali explózie. Podľa neskorších analýz najprv došlo k mohutnej parnej explózii a krátko na to pravdepodobne k druhej explózii, pri ktorej zohral úlohu aj vodík a ďalšie chemické reakcie.
1500 tón vážiaci horný biologický štít vyletel do vzduchu a dopadol pod sklonom naspäť do jadra reaktoru. Regulačné tyče sa zasekli približne v polovici svojej dráhy a jadro reaktoru sa roztrhalo. Jadrové palivo, grafit aj stavebné časti reaktora boli vymršťané von. Následne vypukli požiare a zničené jadro zostalo obnažené. To už nebola havária, ale katastrofa, ktorá sa v priebehu niekoľkých sekúnd zmenila na medzinárodný problém. A práve v tom spočíva tragédia tejto noci. Nebola to jedna náhodná chyba, ani jeden zlý človek pri jednom zlom tlačidle. Bol to sled udalostí, zlej komunikácie, porušených postupov a predovšetkým konštrukčných slabín reaktora, ktoré sa v kritickej chvíli spojili do jedného smrteľného mechanizmu. Keď dnes hovoríme o histórii Černobyla, nemali by sme vidieť len posledných pár sekúnd pred výbuchom. Mali by sme vidieť celý príbeh. Od odvážnej vízie jadrovej elektrárne cez vznik moderného mesta Pripjať až po noc, kedy sa technický optimizmus stretol s realitou fyziky, chýb a zlých rozhodnutí. Práve preto je dôležité vrácať sa k tomu detaile. Nie kvôli senzácii, ale preto, aby bolo jasné, že veľké katastrofy sa nezačínajú samotným výbuchom. Začínajú oveľa skôr, v rozhodnutiach, ktoré sa v tej chvíli možno zdajú malé a nepodstatné. Černobyl nie je minulosť. Je to dôvod, prečo sa dnes prevádzka jadrových elektrární riadi úplne inou filozofiou. Filozofiou preukazovania bezpečnosti, dozoru, tréningu, kontroly a viacnásobných bezpečnostných bariér. A v tom je najväčší rozdiel medzi Černobylom roku 1986 a dnešnými slovenskými jadrovými elektrárňami. A prečo o tom hovoríme tu, u nás na Slovensku? Pretože najväčšia lekcia z Černobyla nie je iba historická. Je to lekcia o tom, že jadrová bezpečnosť nesmie stáť na improvizácii, ale na riadnom systéme. Slovenské elektrárne prevádzkujú tlakovodné reaktory VVER 440 a jadrová bezpečnosť je nadradená všetkým ostatným záujmom. Stojí na ochrane dlhĺbky, pravidelnom testovaní bezpečnostne dôležitých systémov a bezpečnostných auditoch. Rovnako dôležitý ako samotná technológia je však aj ľudský faktor. Zamestnanci slovenských elektrární prechádzajú nepretržitým vzdelávaním a pravidelnými školeniami, ktoré ich pripravujú na bežnú prevádzku aj na mimoriadne situácie. Cieľom je, aby každý vedel, čo má v danej chvíli robiť podľa overených postupov. Určite sa pýtate, či sa niečo podobné môže stať aj na Slovensku. Ako fungujú bezpečnostné systémy v našich jadrovkách? Sledujte ďalšiu exkluzívnu časť z prostredia jadrovej elektrárne v Mochovciach, ktorou nás prevedie odborník slovenských elektrární.